Počkajte, ja vám ukážem jedno z mojich mačiatok. Je to taký tým. Ty si modrými očkami. To je mamina Žovka. Že Žovka, teba mám už aj pol rok, aj rok už. Ty si nám tak poradila. To je kuti a ešte sú 3 zalezené. Vločka to je sivo-biele. To čierno-ríšové oreo, také hnedé pasikavé. No tak to je brownies. Žovatko moje. Už zaliezla si. Za chvíľu vidie. Tu mám mliečko svoje obľúbené. Vystúčuje tú hlavičku. Dobre. A ja natočím aj ďalšie party, kde bude iné mačiatko a kde budú dokopy, keď sa mi to podarí. Takže